Čaute. Rád by som vám vlastne ukázal riešenie spoločného modelu Arima-Garch. A snažil som sa vyhľadávať informácie, či sa to nedá náhodou spraviť v Gretli nejako jednoducho, rýchlo a efektívne, aby nám to spravilo nejaký ucelený výstup. Viac menej neprišiel som na nič konkrétneho a na nič jednoduchého. Jediný model, ktorý mi vyšiel, je uložiť si vlastne rezidua z Garchu a preniesť ich do Arima modelu a vlastne je to model Arimax, ale vlastne nerieši to našu situáciu. A vhodné riešenie, ktoré som našiel, je práve cez R-ko, ktoré by som vám následne chcel ukázať. Takže otvoríme si R-ko. Ako prvé si môžeme vlastne pozrieť dáta. Dáta som vybral z Gretlu, konkrétne výmenný kurz v Británii. Jednoducho som si uložil a importoval do Gretlu cez View a uložiť do súboru nejaké meno a vlastne uložiť. Pracujeme s týmito dátami. Následne máme ich vlastne, keď si ich vložíme, na ploche máme textový súbor, ako môžete vidieť, v ktorom budeme pracovať. Následne si ich načítame pomocou jednoduchého vzorca. Je to tento prvý. Ja si tam pre rýchlosť skopírujem. To som nechcel. Takže ešte raz. Takže dáta máme načítané. Treba si na to dávať pozor na tieto čítanie dát, lebo je s tým problém. Dôležité je read table, vlastne načítanie dát. Toto prvé znamená, že to vlastne tie dáta sú uložené v R-ku v nejakej pamäti a tá pamäť sa bude volať exchange rate UK, s ktorou vlastne budeme aj naďalej pracovať. Dôležité je, odkiaľ sa bere daný súbor v úvodzovkách. Potom tie dané súbory, ako môžeme vidieť v zobrazení dát, vždycky majú nejaké pomenovanie. Toto pomenovanie je v R-ku označené ako headers T, ktoré tam musí byť, a ďalej tam musí byť vlastne separation medzi dátami, ktoré sú, a to je vlastne čiarka. Keby sme si dali vlastne dáta, ktoré sú zobrazené v textovom editore, tak sú vedľa seba zapísané a oddelené čiarkou. Čiže dáta máme načítané. Následne si môžeme vykresliť. Plot TS, čiže time series. Na grafe môžeme vidieť náš časový rad, výmenný kurz v Británii. Môžeme vidieť, že vlastne daný časový rad je stacionárny. Nestacionárny rad by sme upravovali pomocou nejakých diferenciácií, logaritmov. Takže môžeme ďalej pokračovať. Ako druhé si môžeme s dátami ukázať CAF a CF funkciu. Takže veľmi jednoducho ACF. Názov vlastne našeho súboru s datami. Môžeme si stanoviť vlastne, stanovuje si to aj samotné R-ko, ale my si môžeme stanoviť vlastne maximálny rozsah. Dáme si 25. Ako môžeme vidieť,
na diagrame môžeme vidieť vlastne, že všetky dáta sú čiže na základe korelogramov ACF a PACF môžeme vlastne zostaviť ARIMA model alebo ten model GARCH. Môžeme vidieť, že prvá hodnota je významná, ostatné sú nevýznamné. Nie je tu žiaden nejaké postupné oslovovanie významnosti. Takže môžeme ho prijať, ale si môžeme vykresliť vlastne parciálny korelogram. Takže tu môžeme vidieť, že vlastne všetky sú významné. Takže je to veľmi zaujímavé. Pri ukážku toho korelogramov my vlastne pri zostavovaní modelov ARIMA, čiže AR a MA, parciálny korelogram je vlastne na zostavenie MA. Čiže ak sú jednotlivé hodnoty nad hranicami, sú nevýznamné, sú významné vlastne pre náš model, čiže si ich modelujeme čiže si ich dávame do našeho modelu. Takže tieto dáta, ako môžeme vidieť, nie sú až také vhodné pre modelovanie, ale na ukážku stačí. Takže následne by sme si mohli prejsť k vlastne tej funkcii, ktorá nám umožní spojiť ARIMu a GARCH. Prvé si musíme nainštalovať vlastne balík, cez ktorý vlastne budeme túto funkciu modelovať. Takže inštall balík. A Česká republika. Áno. Teraz si nájdeme vlastne tú funkciu fgarch. Tu je. Takže máme ju, následne si tento balík načítame do R. Takže balík máme načítaný do R. Dáta z predchádzajúceho máme overené, čiže korelogramom, jednotlivých korelogramov si určíme, ktoré hodnoty, ktoré parametre budeme modelovať v danej modelovanej funkcii. A teraz pomocou jednoduchého vzorca tohoto, ktorého práve označujem, si vykreslíme ARIMu a GARCH zároveň. Takže je to vlastne GARFIT formula, kde sa spája vlastne ARIMA a GARCH. Sú tu dáta, z ktorých čerpáme, z ktorých modelujeme. No a následný výstup. Ako môžeme vidieť, je tu opis modelu. Vidíme tu pekne, že máme tu AR, MA a potom aj GARCHa, omegu, alfu, gamu. Je tu deltu samozrejme,
záleží na nás, koľko tých parametrov si do toho daného modelu vložíme. Podľa toho sa nám bude odrážať aj výsledok. Tam môžeme pekne vidieť jednotlivé parametre. Parametre daného modelu. Ďalej áno, keď je vlastne daný garch postavený na Hesidiane, tak vlastne sa modeluje ďalej a tiež sa tu určujú vlastne významnosť. Môžeme vidieť, že vlastne z garchu je to beta, ktorá je významná len na jednej hladine, takže tento model viac menej stačí pre ukážku toho, ako sa spájajú Arima a Garf, asi najjednoduchšie verku, ale dáta, ktoré som modeloval cez nie sú až taká dobrá ukážka. Pre ukážku, ako toto máme zhrnuté, ale pre ukážku by som ešte ukázal tie korelogramy v verku, kvôli tomu, že tieto dva z týchto dát nám moc neukázali. Dobre, takže zoberme si data Y, sú to tiež data kurzov, ktoré som si uložil z RK. Takže následne si ich môžeme načítať. Uložíme vlastne tú istú funkciu. Tú istú funkciu, len vlastne zmeníme názov súboru. Logicky. Takže to bude Y sa aj volá. Takže dané dáta sa nám načítali. Môžeme si ich vykresliť samozrejme. Môžeme vidieť, že sú nestacionárne. Takže si vykreslíme teraz vlastne korelogramy reziduí. Začneme aj budeme dávať teraz macrand change, uvidíme čo nám dá. No, takže dal nám 27 hodnôt. Môžeme vidieť na tomto korelograme, ktorý nám dal vlastne stupeň AR. Prvú hodnotu je veľmi vysoko, väčšinou sa do modelov neberie. Pozeráme sa na hodnotu druhú, ktorá je vlastne významná. Potom je to 10. hodnota je skoro na hranici. 15. hodnota, 24. je tiež na hranici. Takže z tohoto by som vlastne zobral ako AR2. Čiže druhú a 15. Druhú a 15. hodnotu. Vykreslíme si parciálny. Čiže ten nám tiež presahuje hneď prvá hodnota, je významná a potom až 15. ako môžeme vidieť. Čiže prvá 15. To vlastne nám udáva stupeň MA. Čiže naša Arima bude stupňa 2,2 a nebola použitá žiadna diferencia, žiadna úprava, takže 2,2, čiže stred bude 0,
Čiže inak to môžeme nazvať aj Arima 202, ale píše sa 22. A je vlastne Arima 202, áno. Keď videli sme náš periodogram, môžeme si povedať schému nášho modelu, vlastne náš model. 6 následných paralelogramov si vieme zostaviť nasledujúci model. Takže v danom modeli máme čas AR, MA, Epsilon, samozrejme konštantu. Ďalej by sme mohli pokračovať v modelovaní spoločného Arimu a Garcha. Zase použijeme podobný vzorec, len to trošku upravíme. Upravíme si názov dát, máme iné dáta. Dáta Y, áno. Pamätáme si hodnoty, takže to boli 2 a 15. Tak dáme podobný. Trošku dlhšie to trvá, samozrejme. Či sa modelujú modely Arima 1.1, Gar 1.1, tie sú najrýchlejšie. No, môžeme vidieť hneď že vlastne systém je singulárny. Condition number. Takže ten model nie je vhodný pre modelovanie dát. Môžeme sa ešte pozrieť na výsledok, samozrejme. Výsledok je obrovské množstvo dát. Všetkých vypočíta, namodeluje. Aj keď vlastne nejde o to, že tento R modeluje hodnotu, ktorú si dáte, tak ju aj tak namodeluje. Akú veľkú hodnotu vlastne v tom začiatočnom modelu, v tom začiatočnom príkaze. Môžeme vidieť jednotlivé hodnoty. Jednotlivé hodnoty, ale ten model, čo modelovali, je sem, áno. Či 2 a 15 je strašne vysoké. A rozmýšľam, prečo som tam dal 15 a nie 2. Áno, takže to bola chyba, ktorú som spravil. No a tam byť 2, samozrejme. Takže si ho ešte raz upravíme. Človek to niekedy vôbec nemyslí. To boli dve boli významné. Takto. No, mne to bolo rýchlejšie. Zase chyba vlastne doplniť Decidian. Decidian sa nedá samozrejme, pretože je singularita. Môžeme vidieť vlastne jednotlivé parametre. A do modelu vlastne čo true false, čo môže zahrňať sa. Model 2.2. Takže toto by bola taká ukážka spojenia modelu Arima a Garch jedno cez R.
Dáta možno neboli tie najlepšie, ale toto je cesta, cez ktorú by sa dalo vlastne modelovať Arimu Agar súčasne. Ďakujem za pozornosť.